Ešte šťastie, že máš tak malý kokot, Dano, ak by si bol tiež diskvalifikovaný. 9 cm, že? Hej. To je... Srdečná gratulácia, synku. Si veľmi chrábrý. Nebojácný. Teraz ešte nasleduje taká drobnosť. Každý súťažiaci dnes budeme ísť na drogy. Ale ty sa nemusíš báť, synku. Ty vyzeráš, že ani nevieš, čo je marihuana. Každý narkoman bude samozrejme diskvalifikovaný. Vasil, včera som trošku oslavoval sám so sebou, doprial som si fľašu slivovičky. Teraz by som mali zúčiť, tak mi poď povedať, či to zo mňa ťahne. Boha, tak kto to môže učiť? To ťahne na kilometr. Len sa nepozer, ty Rusín podrbaný. Čo to má byť, že testy na drogy? Ja som šlifal prvú ligu. Som drvil splesnevelú omietku s lacným koksom a všetko som to dával na dekagramy do rypáku. To ma väčšinou odjebalo na pol dňa. Takže keď ma Dano poprosil, či by som toho Rusaka mohol spacifikovať, neváhal som ani sekundu. Že Dano? Áno. Absolútne neslýchané. Čo ten Žbírka vyvádza? On si zorganizuje koncert aj krst albumu a s nami ohľadom turná vôbec nekomunikuje. A do toho všetkého sa stratí Vasil. Súťažiaci začnú mať otázky. Hlavne ten brílatý Pičus má furt nejaké dotazy. Nerad vám do toho skáčem, páni, ale ten škúlavec nás tu odpočúva. Áno, práve sme ťa spomínali. Ja si kľudne kúpim čočky, ak vám vadia. Nezmysel, veď vieš, ako rád striekam na tie sklá, Dano. Mne ide tuto pán inšpektor trošku prevetrať kakáčik, ale za chvíľu som naspäť. Zatiaľ sa ponúkni homošlerkami, sú to cukríky. Pre správnych chlapov. A poriadne ma pritom vyťahaj za tie šedivé vlasy. Preto to mám rád. Nie sme pre tých, čo chcú piču, tých, čo radi kundu lížu, kým budeš heterač veľký. Nedáš dosť homošlérky, máš rád mužské dierky, pre teba sú homošlérky. It's so bad, it's got to be good. Mysterious girl, misunderstood. Dressed like a wedding cake. Any other day and I might play a funeral march for Barney Bray. Why try and run away?